Srdečne vás pozdravujem. Máme veľmi zamrznutý večer u nás v Tekovských Nemciach. Teplomer práve ukazuje minus 9 stupňov Celzia. Za mnou vidíte mrazozdornú palmu Chamaerops excelsa, ktorú sme si tento rok vyzdobili ako vianočný stromček pred sídlom firmy lumigreen.sk. Palma je momentálne vystavená naozaj extrémnym podmienkam. Priemerná teplota už takmer týždeň v noci dosahuje minus 10 stupňov Celzia a je veterno. Palma je osadená v črepníku, koreň teda podstupuje rovnako mrazivé teploty ako nadzemná časť. Palma veľmi dobre odoláva a veríme, že tomu tak bude až do skončenia zimy. Na to, aby sme jej pomohli lepšie prekonávať extrémne podmienky zimy, môžeme použiť bielu netkanú textíliu a okrem črepníka môžeme ňou obaliť kmeň až nad miesto rozkonárenia. Prípadne môžeme vytvoriť aj pomocnú konštrukciu ponad celý strom a bielou netkanou textíliou môžeme obaliť aj túto konštrukciu. Takéto krásne palmy, ako aj mnohé ďalšie rastliny, nájdete na www.lumigreen.sk.